Je tu návrat do mojej rodnej Trnavy, na čo som sa veľmi tešil. Dnešný deň bol špeciálne pripravený pre chlapcov, preto aby si ho užili v rámci prípravného zápasu so Spartakom Trnava. Potom nás čaká teraz ďalšia časť programu obed a zároveň prehliadka City Areny. Čo sa týka prípravného zápasu, Trnava je skutočne výborne pripravená, pretože herné činnosti jednotlivca, či už vedenie lopty, obchádzanie supera, alebo samotná streľba, zakončenie akcií boli skutočne po individuálnej stránke vynikajúce. Čiže to svedčí aj istým spôsobom taký debakel, ktorý sme dostali. Ale nie je dôležité ani ten počet gólov, ako to, čo musíme my ešte zlepšovať a pracovať, pretože do tréningového procesu musíme skutočne ešte viac pristúpiť v tom, aby sme riešili tieto základné veci, ako obchádzanie súpera, prihrávky, samotná streľba, aby sa chalani zároveň nebali a aby mali také myslenie futbalové. Musíme zároveň zrýchliť také tie naše štarty, lebo strátime loptu a sme veľmi pomalí v takých tých štartoch, v takých tých prepínaniach z útoku do obrany, z obrany do útoku. Ale hovorím, sú to ešte len deti, oni sa učia a je veľmi dôležité ich stále podporovať a motivovať. Preto som rád, že v dnešný deň sme tu, že videli trošku iných hráčov na inej úrovni. Nebudem riešiť to, že kto bol ako kedy narodený a podobne. Čo sa týka po fyzickej stránke, tak výškovo, ale aj svalová hmota boli približne rovnaké u týchto chlapcov, takže toto nebolo rozhodujúce. Rozhodujúce bola, že Trnava má väčšiu trénovanosť, väčší prístup v rámci tých chlapcov. My máme skutočne 3 tréningové jednotky do týždňa, kde nie je zahrnutá ani gymnastika, ani nejakým spôsobom plávanie. Tá koordinácia pohybu nám chýba nám trošku, že tí chlapci sa boja, že nechcú ísť do týchto súbojov, že sem tam skutočne sa ako keby zasekli. Takže toto postupnými krokmi musíme dávať preč a ja verím, že aj takáto futbalové také nadšenie, aj taký futbalový prejav bude oveľa lepší. Takže ja sa teším z tohto dňa, pretože Trnava mi je srdcom blízka aj vždy bude a ja verím, že ďalší program chlapcov len a len poteší. Ja ďakujem rodičom, že sú tu, že spravili takýto pekný deň pre nich, pretože to je taká spomienka na celý život, takže ďakujem.